Takže vítam vás u nového videa, trošku neštandardný začiatok videa, ale hráme tu s kamošom Showdowny a zatiaľ sa celkom darí. Preč. Ži, preži. Budem rád, keď na tomto videu bude aspoň 1000 lajkov. Fakt aspoň tých 1000. Paráda. Nie takto na začiatok videa, viem, že mám na rank 15. Epic. Time to frost. Vyberám si nejaké tieto. Takže zahráme si pár kôl a potom, neviem, potom s kamošou možno natočíme video z Fortniteu, ale iba možno. To slabú M-sku. M-ska je slabá, takže Untouchable. skoro sa trafil barva, ale iba skoro. Otvoríme chat. Dobre, môžeme ísť ďalej. A inak ospravedlňujem sa za minulé video, to bolo trošku také rageové, bol som trošku naštvaný, ale inak v pohode. Trošku som zabudol povedať, že koniec. Takže tak. Čakám na kamoša. No dobré, už si dal niečo. Za také 4 minútky budeme končiť.
stihnem. Aj 3, možno aj 4. Let's go! Čo jedno tak trvá možno minútu. Teda záleží podľa toho. Podľa toho, koľko... teda ako dlho trvá zabiť všetkých hráčov. Nám. To by mohla byť taká rýchlovka. Jo, počkajte, ešte Lorda. Ešte Leon. Dobre, to bolo ako rýchlo. Vidíš, toto bolo za pár sekúnd, ani nie za minútu. A tu som sa skryl. Toto... Tuším, že aj ja som to všetkých vyzabíjal. A nie. Ty si jedného zabil. Ja mám splnený quest. Let's go! 30. Dostal som 1000 gemov, môžem si kúpiť niečo nové na tohto na Leona. Či 1000 coinov. Nekúpil si nič teraz. Poď, pridaj sa ešte. Pridaj sa ešte. A poďme ešte trošku dohrať, už máme na to len pár minút. Je 7 minút aj 20 sekúnd. Jedno dáme do tých 10 minút to potiahneme. Aký najväčší je tu gold, aký je to gold. Ja a Bibi. Nemyslím si. Ešte jedno. Bum. Cyber. Musím potrebovať. Yes! Let's go. Poď ešte. Máme koľko? 8 minút máme. Aj 50 sekúnd. Aj 2, možno aj 3. Do 10 minút. Tých goldov je tu teraz veľa. Aj bože, aj Karol sa prevradil. Nie, nedala voľakú infekciu. Nezdochni. Teraz nie, teraz fakt nie. Lebo mne dala typka voľakú infekciu a to zabilo. A pritom som ju zabil ja. Dobre, už môžeš zdochnúť. Už môžeš zdochnúť. Tak som povedal. Nie, to je čo? To sa nedá.
budem mať. Dobre, tak dáme poslednú hru. Sice už je 10 minút, aj 30 sekúnd bude. A však dáme tu poslednú hru, nech dokončím tento. Nech dostanem star drop. Čo ti padlo? Ja tak daj ready už. Poď, musíme posledné vyhrať. Bude mať rank 16, star drop a koniec videjka. Rank 16 na lane. Musíme mať 30. Co? Však bude mať rank 16, čo som načal. Neviem teraz. Koľko je treba na rank 15. Ticho teraz, ja tu fajčím. Za to zabil som už viac než tu. No nič, musíme dať ešte jednu hru. To naznačilo, že treba ešte jednu. No poď poslednú. Nemám, lebo však prehrali sme. No už máme 12 minúti. Už budeme končiť, ak to dám. No, dáme. Hádam to dáme. Tá Bibi ma tam škoda. Bibi ľahká za spajkom dole. Aj s Leonom, akože len niekedy to nie je úplne najľahšie. No očividne to si nevieš hrať. Kámo, skoro všetci gold, len jeden jediný diamond. Jeden jediný silver. Jeden silver. Čo je, ja som ho nebil. Čakaj, no. Dobre, Martus je dead. A ja som dead. Dobre, skoro som mu dal veľa. Rosa, poď sem. Zlatičko. Dobre. Poď sem, čau. Ale kdo si? Poď. Dobre. Cold je slabý. Teda, nie je až tak slabý, ale nie je ani najsilnejší. Tak, videjko je u konca, ja dúfam, že sa vám páčilo. A na budúce možno tiež bude Bravko. A dovidenia.